Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si vyrobíme takéhoto vtáčika z toaletnej rolky. Na dnešný návod si pripravte farby, štece, nádobku na vodu, obojstrannú lepiacu pasku alebo lepidlo, nožnice, čiernu fixku a toaletnú rolku. Začneme tým, že si vezmete rolku a na jednej strane ju spúčite jedným smerom a na druhej strane druhým smerom. Potom si buď lepiacou paskou alebo lepidlom prilepím obidve strany. Ak náhodou nemáte obojstrannú lepiacu pasku, rovnako dobre vám poslúži napríklad aj tekuté lepidlo, ak to budete potom dlhšie držať, alebo dávna pištoľ. Toto bude akože chvostík a na tejto druhej strane, kde to mám opačným smerom, si to najprv odstrihnem z tejto strany na oblúčik. To isté aj z druhej strany. Tam bude hlava. A až potom prilepím. Kým to mám takto prichystané, tak si tam ešte vložím aj zobáčik. Ten vyrobím zo zbytku, ktorý som si odstrihla, takže urobím iba trojuholníček. Stačí mi asi jedna strana, takže to rozdelím ešte aj na polovicu. Tak toho tam vložím približne do stredu a až potom prilepím. Telo vtáčika máme týmto hotové, už ho treba iba vymaľovať, aby ho spoznali aj ostatní. Keďže my vieme, že je to vtáčik. Ale zatiaľ tak úplne nevyzerá. Naliem si vodu a vymaľujem si celú rolku na bielo a nechám ju poriadne zaschnúť, aby som mala rovnomerný podklad a potom mi na ňu dobre chytali aj ostatné farby. Keď nám to poriadne uschne, môžete si vybrať farbu, ktorá sa vám páči a namaľovať ňou celého vtáčika. Táto žltá je dosť riedka, takže keby sme nemali biely podklad, tak by ju nebolo skoro vôbec vidno. Preto sme si ho najprv namalovali na bielo. Tu mám pripraveného druhého, takže vám môžem ukázať, že môžete si očko buď namaľovať, alebo si ho vystrihnete z nejakého iného papiera a nalepíte ho. Čiernou fixkou dokreslím zreničku. Na tomto vtáčikovi môžete vidieť aj to, že som nechala časť rolky priznanú, takže stále vidno, že je to z toaletného papiera. Ak budem malovať do mokrého, tak sa mi to vždycky zmieša. Ale momentálne mi to nevadí, lebo presne to som chcela. Očko môžete samozrejme aj namaľovať. Ak tam dáte viac farby, získa 3D efekt. Nechám ich poriadne zaschnúť a naše vtáčiky sú hotové. Dúfam, že sa vám tento nápad páčil. Ak áno, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme mohli tvoriť aj o týždeň. Ahojte!